V Tatarstáne sa takto režú stĺpy. A iba opatrne. Aj padne to zase do vody. Už vidím, jak je to naklonené. Čím sa tu zoomuje? Nejde. Fiam, opatrne. Nebudeš vedieť, utiec, keď tam máš. No veď práve. Telefón, prichystajte 112. Teraz to vyletelo. Nám rúca osodlenie. A to chce ešte ďalšie peniaze, ako všetko búra, reže. Aj. Potom, keď bude... Hej, už ma bolia ruky. Tak už robí. Čo ja viem, 20 x 20 cm, 1,5 všetko 5, 6, 16. Vieme, že motor je dolný. Na zaprintovanie ketov. Vieme, že otvorka na 15. A za to by bol dobrý, nie je nejaký extra, ale by trhal si nikom to, vieš, všetky prikúdiť, potom zaprintovať, to vidíme. Papá sa flašanek, dáš tam plek, 4 diery, 42, 4 trhačky, niky, a nie. To by chcelo, správne. Nech sa ti to nevráti. Do vody ti to padne. No také niečo možno aj zarádiť. Au! Presne tam, kde som chcel. Rendešte si osotiu. Fiam, všetko rezať to vieš, ale postaviť nový stĺp to nepostavíš. Dáme do koša. Športovo vybehol. Dobre.